Správajte sa slušne. Poďte, krajinu, poďte. Na kraji som ja. Tak keď je obsadená... Tak túto. Na to mám zhrnúť jednou vetou. Bože. A ešte toho pána s modrou košelou poprosíme. Tebe zostala táto, poď sem. A teraz sa dozviete, jak to mám zhrnúť jednou vetou? Rozvinutou? Urobili sme súťaž, v ktorej si mali traja páni tipnúť, ktorá z týchto kočiek je narodená najbližšie k dátumu založenia firmy. Rok nás nezaujímal, tak sme zostali verní, dobre hovorím? Tak sme zostali verní len k dňu a mesiacu, 1.7. A teraz sa dozvieme, ty si sa narodila kedy? 11. marec. 11. marec. Ty kedy? 15. december. A ty kedy? 17. august. 17. august. Najbližšie si typol pán SBS-kár, na 10 minút je slečna vaša, môžete ísť dozadu, dostanete tričko a meter a pre vás páni, pre každého jedno tričko. Tak vás pekne poprosím,